Vážení kolegovia, Slováci a Srbi sú bratské slovanské národy a Slovensko plne podporuje Aleksandra Vučiča, demokraticky zvoleného srbského prezidenta. Západ sa v Srbsku pokúša o Majdan. Chcú násilím zvrátiť demokratické voľby, tak ako kedysi na Ukrajine. Násilné protesty v Srbsku viedli už k 750. útokom na stranické centrály. Výsledkom je 170 zranených policajtov. Srbská vláda naopak ponúka dialóg či dokonca referendum. Ale nie, majdanisti v Srbsku nechcú rešpektovať demokraciu, ich cieľom je režimová zmena. Srbsko sa previnilo tým, že udržiava priateľské vzťahy s Ruskom a chce mier, rovnako ako Slovensko. Nestačilo vám, že ste v roku 1999 bombardovali Belehrad a kvôli vám umierali deti? Nestačí vám, že v rozpore s medzinárodným právom uznávate Kosovo? My stojíme za Srbskom a demokratickým prezidentom Vučičom. Ďakujem pekne.